Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Ježiš môj, pred tvojou svojím obetom nechal si slávu, zomrieť si šiel mnohokrát. Ja žasnem, ako máš hara, a stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane. Spravodlivý, z ťa palma zakvitne, vyrastie z ťa céder z Libanonu. Čo vyrastajú v dome Pánovom, v nádvoriach nášho Boha budú prekvitať. Aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane. Ešte aj starobé budú prinášať ovocie, úrodní budú a plní sviežosti. Tak zvestujú, že Pán je moje útočište, spravodlivý a neprávosti v ňom niet. Aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane, aké je dobré oslávovať Teba, Pane. Hej! Tvoja láska dvíha ma, keď k Tebe volám, si pri mne blízko. Tvoj duch napĺňa ma, po Tvojich cestách ma vedie isto. Tvoj dotyk premieňa ma, na moje rúno rosa padá.
Tvoja láska dvíha ma, keď k Tebe volám, si pri mne blízko. Tvoj duch naplňa ma, po Tvojich cestách ma vedie isto. Tvoj dotyk premieňa ma, na moje rúno rosa padá. Dnes viem, že Ty zostaneš verný až na veky. Už nie som zem bez vody, vytryskla voda zo skaly. Dnes viem, že Ty zostaneš verný až na veky. Už nie som zem bez vody, vytryskla voda zo skaly. Tvoja láska dvíha ma, keď k Tebe volám, si pri mne blízko. Tvoj duch naplňa ma, po Tvojich cestách ma vedie isto. Tvoj dotyk premieňa ma, na moje rúno rosa padá. Dnes viem, že Ty zostaneš verný až na veky. Už nie som zem bez vody, vytryskla voda zo skaly. Dnes viem, že Ty zostaneš verný až na veky. Už nie som zem bez vody, vytryskla voda zo skaly. Si nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Si nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Si nekonečný, jedinečný, stále nový, Ako skala pevný, nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Si nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Nekonečný, jedinečný, stále nový, ako skala pevný. Máme dnes takú výnimočnejšiu, ale to som povedal, že to bolo výnimočné. 12 detí z našej farnosti príjme prvýkrát relatívne Ježiša Krista do svojho srdca a to je naozaj veľká udalosť. Je dobré, keď človek je maturant zmaturuje. Je dobré, keď človek venuje, sa stane z neho lekár alebo inžinier. Ale čo je lepšie ako získať Boha? Byť naplnený tým najväčším dobrom, ktorý existuje, Božiu lásku. Takže naozaj sa z toho veľmi teším, som rád, že ste sa tu mohli stretnúť. Chcem privítať v rade vás detí. Celý rok sme
chvíle aj také zmiešané pocity, že aj dobre, že Boh vníma toto bremeno z mojich dnes, ale na druhej strane trošku tak smutím, že sa moji ľudia môžu intenzívne stretávajú do tých stretnutia. Takisto chcem privítať všetkých vás rodičov príbuzných, že ste tu prišli a takisto aj všetci ostatní veriaci, ktorí ste prišli. Naozaj vyzerá tu krásne, nádherný chrám, vystúpený, krásny spev. Tak som veľmi rád, že ste sa tak prichystali na túto úžasnú udalosť, že Boh prichádza so svojou mocou, so svojou mocnou láskou, ktorá chce premieňať tváru zem, v prvom rade chce premieňať tváru z našich srdc. Menej časti zoberieme je také fakt, že máme dnes druhú nedeľu po Päťdesiatnici, ale stále máme obrazné so sviatkou tela a krvi Ježiša Krista. Je to také milé, že menej časti zoberieme takto veľmi predobrazujúce a blaženstva. Vychádza na prvý radový hlas, takže tak nasleduje z prvého hlasu a z Eucharistie budeme sa modliť za našu farnosť a samozrejme za našu ľudí. Sláva Isusu Kristu. Sláva Isusu Kristu. Sláva Ježiši. Tu som vás privítal, ale tak z bezprostrednej blízkosti ešte raz srdečne vítajte. A naozaj sa teším, že toto naše úsilie, ktoré sme absolvovali celý rok, dnes vyvrcholí a vy príjmete Ježiška do svojho srdca takým krásnym spôsobom. Naozaj Boh nás pozýva do takého vzťahu, ako sme o tom rozprávali celý čas. A na to je dôležitá jedna vec. Zanechať hriech, zlo a zjednotiť sa s Kristom. O chvíľučku sa otočíme k dverám, tak symbolicky na západ, lebo tak jak hovorí Božie slovo, že z východu prichádza spása, na východe vychádza slnko, a to je tak symbolicky znázornené, ako keby, že tam bolo kráľovstvo svetla, na západe zapadá slnko, ako keby to tak symbolicky znamenalo, že tam začína kráľovstvo temnoty. Takže naše chrámy väčšinou sú stávané na východ, takže sa tak symbolicky otočíme k dverám a tomu zlému, tomu rožkatému povieme, že s ním nechceme nič mať. Hej? Zriekaš sa satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetky jeho služby a všetky jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekaš sa satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetky jeho služby a všetky jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekaš sa satana, všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetky jeho služby a všetky jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekol si sa satana? Zriekol som sa. Dobre, tak teraz sme sa otočili k oltáru na východ. Teraz povieme Bohu, že sa chceme s ním zjednotiť. Zjednotiť znamená, že ho chceme milovať celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou silou. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa.
Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. A veríš mu? Verím mu, lebo je kráľ a Boh. Verím v jedného Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, stvoreného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás, ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa stal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých a mŕtvych a jeho kráľovstvo nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a Oživoviteľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva, ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, jednu svätú všeobecnú apoštolskú cirkev, vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. Pokloň sa mu. Kláňam sa Otcu i Synu i Svätému Duchu, Trojici jednopodstatnej a nedeliteľnej. Čiže nám nič nebráni k tomu, aby sme pokračovali v tej našej slávnosti, aby ste Ježiša prijali do svojho srdca. Ja vám prajem, aby ste naozaj zažili také zjednotenie s Bohom, keď sa zjednocuje muž so ženou v manželstve. Taký tu má byť krásny vzťah. Sláva Isusu Kristu. Ježiš
kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i dnešný na veky vekov. Modlíme sa pokoji Pánovi. Pane, zmiluj sa.
pokojné pustimo. Čo zákon počúvajú, ale tí, čo zákon volia, budú ospravedlnení. Ak
Aj pohania, ktorí nemajú zákon, od prírody robia, čo zákon požaduje, hoci taký zákon nemajú, sami sebe sú zákonom. Tým ukazujú, že majú požiadaný zákon písané vo svojich srdciach, čo im dosvedčuje zároveň aj ich svedomie, aj ich myšlienky, ktoré sa navzájom ovplyvňujú alebo utránia. Deň, keď bude podľa môjho evanjelia skrze Krista Ježiša súdiť, čo je skryté v ľuďoch. Pokoj s tebou pre múdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Bože, že ty sa tvoje upierame na teba a ty dáš pochválu pravý čas. Šimona, ktorý sa volá Peter, a jeho brata Andreja, ako spúšťajú sieť do mora. Boli totiž rybármi. I povedal im: poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. Oni hneď zanechali siete a išli za ním. Ako šiel odtiaľ ďalej, videl iných dvoch bratov, Jakuba, Zebedejovho a jeho brata Jána, ako na lodi so svojím otcom Zebedejom opravujú siete. A ich povolal. Oni hneď zanechali loď i svojho otca a išli za ním. A Ježiš chodil po celej Galilei, učil ich v synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu medzi ľudom. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Sláva Isusu Kristu. Počuli sme v dnešnom evanjeliu o tom, ako Ježiš rozpráva o nejakom rybárstve. Už sme minule rozprávali, nie, že chodíte na ryby, nie? Či? A je ešte niekto už bol niekedy na ryby z vás? Či radšej žáby a čo chytáte? Boli ste na ryby takedy? Hej. Hej. No a čo sa stane s tou rybou, keď ju ulovíte? Čo sa stane? Keď chytíte rybu z vody, čo z ňou potom? Tak? Hej? No, čiže pre tú rybu, keď ju chytí rybár, nie je to pre ňu asi dobrá perspektíva. Má to asi spočítané, keď skončí na hačíku. A Ježiš dnes hovorí, že budete rybármi ľudí. No tak to je, čo to znamená? Že tie skončíme na pekanči, alebo čo to je? No, viete, za normálnych okolností, keď rybár chytí rybu, tak je to pre tú rybu zlé. Ale sú aj okolnosti, kedy to je pre ňu dobré. Kedy môže byť dobré, že keď ten rybár chytí tú rybu? Keď tá voda je špinavá. Keď tá voda je špinavá, keď je znečistená a ten rybár, alebo tí rybári pochytajú tie ryby a dajú ich do čistej vody, vtedy to je pre nich dobré, pre tie ryby. A tento svet je pokazený hriechom. Je pokazený egoizmom, je pokazený sebectvom.
smrdí naozaj zlobou tohto sveta. A Ježiš Kristus je tým rybárom, ktorý nás chce z tej, poviem tak, žabúriny povyťahovať a dať nás do čistej vody, do čistej nádeži. Lebo on je tým právým prameňom živej vody. Hej. A ide o to, že za normálnych okolností nemusí to byť, nemusí nikde havarovať tanker, ale môže sa stať aj v rybníkoch, že keď je veľmi horúco a klesne voda, začnú tam raz tak sa premnožia riasy a vtedy naozaj nemusí byť ani veľmi, nemusí tam to vyliať ani nejaký olej alebo nejakú chemikáliu, ale aj tak tam potom môžu tieto ryby zdochyňať. Čiže Ježiš Kristus je tým rybárom, ktorý nás chce z tej zlej vody, z tej pokazenej vody povyťahovať a dať nás do živej vody. A on je to studňou živej vody, pravého, taká tá živá voda, živá studňa, pravý prameň. A ide o to, že vy dnes, síce rok sme sa stretávali a pripravovali sme sa, dnes v podstate tak vrcholia tieto prípravy, príjmete Ježiša Krista do svojho srdca a mnohí si povedia vám pokoj a to je koniec. Ale práve že práve že Boh chce z vás urobiť tiež takýchto rybárov ľudí a v podstate dnešný deň je len začiatkom. Je len začiatkom, aby aj vy ste sa stali takýmito rybármi, ktorí budú privádzať svojich kamarátov k Ježišovi, lebo on je tým prameňom živej vody. A naozaj tento svet žije v kadejakej zlobe, hriechu, nespravodlivosti a tak ďalej. A my sa máme tiež stať takýmito rybármi, aby sme svojim životom priťahovali svojich kamarátov, svojich bližných k Ježišovi Kristovi. A toto znamená byť tým rybárom. Ono ide o to, že aj ten zlý, nás vždy tak chce klamať a chce nám nahovoriť, že tá žabúrina, že to je najlepšia voda. Vždy tak klame človeka, že už aj v raji, keď Boh dal človeku raj na zemi a prišiel troškáči a povedal, a tu naozaj nemôžete jesť z toho jedného stromu poznania dobra a zla. Boh nie je dobrý, keď on toto zakazuje. A človek uverí. A toto veľakrát aj v našom živote robí, že to nie je dobré, aby ty si sa toľko modlil. Radšej ty si popozeraj film. To nie je dobré pre teba, aby ty si toľko chodil do chrámu. Radšej chod s kamarátmi, kde tam sa zahrať. Vždy toto robí. A preto nás Boh dnes pozýva k jednej veci. A ja toto chcem, aby ste si dobre zapamätali dnes. Rozlíšiť, kto naozaj chce pre vás dobre. To je veľmi dôležité. Rozlíšiť, kto chce pre mňa dobre. Si predstavte, že človek je chorý a nemôže jesť cukríky. Má cukrovku, dajme to. A teraz lekár povie, nemôžete jesť sladké. A kamarát povie, daj si sladké. Kto chce pre mňa dobre? No to je lekár. On tomu rozumie. Možno aj ten kamarát chce pre mňa dobre, lenže tomu nerozumie. A človek urobí dobre, keď sa nechá poučiť Bohom. A tak naozaj vás chcem tak poprosiť, aby ste sa naozaj tak nejak naučili rozlišovať, že Boh, čo robí v mojom živote, je toto najlepšie. Viete, aj keď sme počúvali v dnešnom evanjeliu, keď učeníci zanechali siete
tak išli za Ježišom. A Ježiš chodil po celej Galileji, učil v ich synagógach, hlásal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval každý neduch a každú chorobu medzi ľuďmi. Čiže Boh nás pozýva, aby sme my s ním kráčali a spoznávali jeho dobrotu, jeho múdrosť, jeho lásku a že naozaj, že on je jediný ten, ktorý s nami to myslí dobre, ktorý to s nami myslí najlepšie. Hej. Lebo nám hoci to bude hocičo rádi, ale aby sme naozaj videli, že toto, čo Boh chce a čo Boh nám hovorí, je vždy pre nás to najlepšie. A toto chce, aby sme sa aj my takýmito stali. Boh chce, aby sme aj my sa stali takýmito rybármi, že aby sme žili tak, aby iní na našom správaní spoznali, že to s nimi myslíme dobre. Že chceme pre nich dobre. Že je nám ľahšie poveriť mamke, že nás má rada, keď nám vždy navári, že sa nás stará, že nás vedete do školy, k lekárovi, ako nejakému kamarátovi, ktorého aj veľmi nepozná. Lepšie nám poveriť mamke alebo rodičom. A niečo podobné sa aj s nami má stať. Aby sme boli naozaj žili tak, aby aj ľudia spoznali, že oni, títo kresťania, to s nami myslia dobre, myslia najlepšie. Lebo, viete, jak som už hovoril, diabol napodobňuje Boha a mnohé veci sú podobné, ale nie je to to isté. Viete, ide o to, že napríklad som kde si čítal, že keď sa dajú bodky do fľašky a tá fľaška sa zatvorí, tak oni budú skakať iba pomíčkou, aj po ten vrchnák. A keď vyrastú a dá sa ten vrchnák dole, oni už nikdy nevyskočia z toho sklíčka. Lebo sa naučia, že môžu iba tak vyskočiť. Niektoré veci robia aj Boh takto podobne, že nám dáva také mantinely do života. Ale niekedy nám dáva také mantinely aj diabol do života. A vyzerajú podobne a nie je to isté. Alebo napríklad som si čítal, že keď sa nás zase dajú mravce, dáte 100 čiernych mravcov do fľašky a 100 červených, oni tam v tej fľaške budú normálne fungovať. Ale keď s nimi zaprasiete, tak sa začnú medzi sebou zabíjať. A niekedy zlý chce zaviazať s našim životom, ale niekedy aj Boh chce zaviazať s našim životom, aby nás zbavil zlého. Preto vás naozaj chcem poprosiť, aby ste cez modlitbu, cez sviatosti naozaj tak rozoznávali, kto chce pre nás toto najlepšie. A ja vám teraz môžem naozaj povedať, že je to Boh, ktorý chce pre nás toto najlepšie. Ale ide o to, aby ste mali naozaj každý deň s ním presne takúto skúsenosť. S jeho múdrosťou, s jeho láskou. Tiež mi hovoril kamarát, že a niektoré veci, lebo tiež mi hovoril kamarát, že neprijali ho do seminára až o rok neskôr. A tak bol nás roztiahný, šomral a reptal. Ale potom po niekoľkých rokoch, keď videl, ako Boh pekne vyskladal jeho život, že od čoho všetkého ho uchránil, že nenastúpil v tom roku, v ktorom chcel, až potom Bohu začal takovať, že Bože, ako múdro mierniš môj život. Čiže naozaj Boh nás pozýva aj dnes spoznať jeho lásku, jeho múdrosť a nechať sa ním viesť. Viete, a ide o to, aby sme aj my sa stali takýmito rybármi, aby ľudia videli na našom živote, že to s nimi myslíme vážne. Ja som to možno aj spomínal, nie som si istý, ale v Černobyli tam vybuchla jadrová bomba, vlastne jadrová elektráreň a tam taká rádio, no to je jedno. Skrátka, tam sa teraz, je tam nebezpečné žiť. Ale prišli tam nejakí misionári, také rodiny, z Francúzska, myslím, tam prišla taká rodina, muž, žena, kopu detí a prišli tam žiť. Čo mali doma vo Francúzsku, všetko zanechali a išli tam žiť, do toho Francúzska. A žili tam niekoľko rokov a žilo sa im tam veľmi ťažko, nemali poriadnu prácu, tam je chudoba,
oni tam pápež im dal iba misijný krížik a lístok na vlak, aby sa tam dostali. A to bolo všetko. A tak tam žili nejaký čas a potom po niekoľkých rokoch tam sa to tí domáci začali pýtať tých misionárov, vy ste tu na čo prišli ku nám? My keby sme mohli, tak ideme stáť kade ľahšie a balíme kufra a ideme preč, keby sme mali kde a vy ste ku nám na čo prišli? A vtedy tí misionári povedali, my sme vám prišli povedať, že Boh na vás nezabudol. A toto sa veľmi dotklo ich srdca a tam potom nastali veľké obratenia. Naozaj veľké obratenia. A k tomu sme pozvaní. Naozaj byť takýmto svetlom, byť takýmto limárom, byť takouto soľou pre tento svet. Aby naozaj všetci videli Božiu lásku na vašich životoch, aby naozaj všetci spoznávali každú chvíľu, že to myslíte s inými dobre, že nechcete druhým robiť zle, ale dobre, a takýmto spôsobom svojim životom, aby ste priťahovali svojich kamarátov, svojich blížnych Bohov. A toto platí nielen pre tieto deti, ale pre každého jedného z nás, keď ste dobre počúvali. Čiže k tomu nás dnes Boh pozýva cez toto slovo, naozaj nechať sa pohoviesť, vnímať, že On je to najlepší, že pre nás chce toto najlepšie, nechať Boha, aby nás tiež takto premienial, aby sme sa naozaj stali takýmito rybármi, že Boh bude premieniať naše srdce, že budeme chcieť aj my pre toho druhého toto najlepšie a dobré a takýmto spôsobom, aby sme naozaj iných vyťahovali Bohu. Toto vám prajem a o toto prosím pri tejto liturgii. Sláva Isusu Kristu. Môžeme všetci celej duše a celej svojej mysle povajme. Páne, smiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zbavil som na Páne, ľudia, a som sa hviezd, potom som odprvil, potom hovorí królovi iných. A ja ťa prosím, Pane, daj, aby na tento svet nezviedol znik. Pane, zmiluj sa. Pane, Ježišu Kriste, vidno moje srdce a ľuboj teraz a na to zapíšu sa svoje výsledky. Zatvorené dvere sa si daj a možno Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svetý Peter povedal, Pane, ako prosím ste išli, že zjemky nás večného života. Prosím ťa, Pane, pomôž mi prežiť celý svoj život počúvaním Tvojho slova s Tebou a v láske. Pane, zmiluj sa. Svetý apoštol Ján píše Bohu, láska, prosíme ťa, keď má na svoj obraz. Pane, zmiluj sa. Pán Ježiš povedal, vy ste soľou zeme a svetlo svetla Boží. Daj, aby ľuďom okolo nás bolo dobre a aby sme im život spríjemňovali a nie kazili. Pane, zmiluj sa. Tak ako si povedal, nedovolite zlene, aj ťa niekto ujde po pravej veci, a sa mu druhé. Bože, daj, aby sme s Tvojou pomocou dobrom premáhali zlo. Pane, zmiluj sa. Do všetkých strán tu útočili na mňa. Záplava hluku, lživých slov, keby sme Teba nemali, Pane môj,
ku komu pôjdem s dôverou. Pane, zmiluj sa. Svet dáva slovom opačný význam. Slovo vier, slovo čistota. Len Ty si, Pane, cesta a pravda. Len Ty máš slova večného života. Pane, zmiluj sa. Všetko sa míňa, všetko sa mení. Čo bolo platné, neplatí. Ty si ten dnes, včera, dnes, zajtra, stály a večný slavný. Pane, zmiluj sa. Sklamali my, aj my sme sklamali. Keď sme sa snažili z vlastných síl. A napriek tomu my strácame nádej, lebo sme Tebe uverili. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nájme preslove, posledné slovo, prosím ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zavrtia, že sa tieto naše srdcovce, Františka, Kyra, Pápeža, Ničov, Zaštitníka, Pápeža, naše zaslúžiaci apostolský v Svetom chráme za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Bože náš, prosíme Ťa za túto slavnú znamenú tak zdravého pustenia hriechu, milosti potom na predujúci spásu. Udaj Ťa za Svetého Ducha, prosíme Ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Bože náš, príjmi túto plninu, tejto farnosti, zmiluj sa na zdravie korazov večerného milosrdenstva. Ovšetri vlastne svojich darov nám všetkému jednotlivým život očakávame milosti. Prosíme Ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme Ťa, že za naše mieru, ktoré Ty očakávame Tvoje milosrdenstvo, za našich dobrodníkov, za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ty sú milostivý a láskavý, že nám vydáme slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Blahoslav modlíme sa do pokoju Pánovi. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa za kráľa na duše svojho milosťou. Pane, zmiluj sa. Poslednú ochranu pomoci dávali slávu jeho Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Na všetkých kňazov a bojovníkov a tí, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na všetkých aj nezabudnutelných zakladateľov a dobrodnícov do Svätého chrámu i na všetkých vás pravoverných kresťania, teraz i vždycky na veky vekov.
Amen.
Sus
Ktorý stál z mŕtvych náš pravý Boh, ktorý na našu spásu a pre svoju nesmiernu dobrotu dal nám jej svoje telo a piť svoju skutočnú krv,
na prosby svojej prečistej matky, nášho otca svätého Jana Zlatoustého, Konštantínopolského arcibiskupa, i svätého otca našeho, nech je tu i blaženejšieho učeníkov Pavla i Metoda a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Vo štvrtok 18. za nebových Jana, Helenu a Jaroslava z rodiny Konšenicovej. Piatok, tu nás je o 18. za zdravie a Boží požehnanie Joela Šabrela. V sobotu ráno 7:30 za zdravie a Boží požehnanie Miriam. A v nedeľu, tu nás sa o 9. za pánske spoločenstvo. V piatok máme aj sviatok Ježiša Krista, milujúceho ľudí, a v sobotu ve svätej Bohorodičky spolu máme sviatok. To nie sú sviatky, ale pekné sviatky. Dobre, je tomu piatkový týždeň, dneska už máme 2. júna. Viete, že autorita bude až teraz piatok, že máme prvú piatkový týždeň, povedať bude to zvyčajne. Tiež aj minulý týždeň vyhlasoval, že dekanáty Sviednik a Girantovce robia spoločnú akciu na cirkevnej škole. Bude to na budúci týždeň sobotu aj také stretnutie detí do základnej a strednej školy, ktorý chcel. Na bližšej pomoci si potom môžete pozrieť na nastolke plagáty. Dobre, z mojej strany je to viac menej všetko, ale ešte to nie je. Ešte by som chcel ako tak teraz ešte aspoň tak vysvetlím. Deti by sa nie potom ešte také certifikáty, aj také pamiatky, ale čo by som potom nerozprával, lebo chcem povedať, že dostanete takéto obrázky a môžete si urobiť 9 prvých piatkov. Tu je tak trošku, ja to povedal, popísané. Takže teraz poprosím o príjmaní. Je dobré, už aj v podstate aj teraz, už aj v júni, aj ísť na spoveď, príjmanie, tak 9, čiže 9 mesiacov to trvá, ale sú to také veci, keď si vykonáte tých 9 piatkov, sú to veľmi pekné prísúdenia, takže aby ste vedeli to, čo dostávate. Naozaj, Boh vám chce veľa milosti, niekedy je dobré aj na chvíľku len ňahne, že neostať jak taký nejaký nák zamačený, že aj so založenými rukami a sa nič netýka. Nie, Boh pomúka, ale je na človeku, či aj príjmem tie milosti. Dobre. Ďakujem vám, drahí rodičia, že my sa nemusíme starať o to, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čo si oblečíme, lebo o tieto veci sa staráte vy. My prosíme vám veľmi istotu, že aj vy máte Otca na nebesiach, ktorý sa postará o všetky vaše potreby. V Svetom písme sa hovorí, že Otec spravodlivého klesá radosťou a rodí múdreho syna sa v ňom kochá. Drahý ocko, drahá mamka, chceme žiť tak, aby náš život bol na slávu a vám spôsobila veľkú radosť. Počúvajte sa, Pani
je náš Boh, Pán jediný. Ak ty budeš milovať Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou myslou, celou svojou silou a celou svojou dušou. Toto nám dnes hovoríš, Bože, a toto chcem robiť, Bože. Duchovný oče, o kráľovi Davidovi povedal: našiel som Davida, syna Jese, muža podľa môjho srdca, ktorý bude plniť moju vôľu. Celú dobu vám prajem a ďakujeme za všetko. Ako prejav našej lásky príjmite od nás tieto kvety. Maria, na ochranu je jasná.
Richard Ferenc, Sebastian Kanaloš, Sebastian Filiarsky, Gerard Filiarsky, Valentina Naskanová, Natália Vila, Adelka Halušková, Barborka Demeterová, Michala Zunzová, Alenka Zimaková, tak a teraz už je to naozaj všetko. Ďakujem ešte raz za všetko a naozaj veľa dôležitého som prajem nielen vám, ale naozaj aj vašim rodičom a všetko, čo nás vychádza. Sláva Isusu Christu. Bude. Aha, chcem sa ešte naozaj poďakovať pani Zdenke, sestrou, všetkým, ktorí sa podielali na nádhernej výzdobe s dvoristom hore, krásne piesne. Je to inak skupina Onezim, keby ste chceli vedieť. A oni aj kantorujú v katedrále v Prešove, tie obrady, aj tie programy majú na starosti, ktoré robia pre podstatný stúpa, že sme mali takú milosť, že sa nemohli medzi sebou privídať, aby sme skáčili poznámať. Naozaj, chcem sa poďakovať aj vám, deti, že ste mali trpezlivú domov a s každým z nás a naozaj sa všetkých vás, ktoré ste možno tak modlitbu si spomenuli na